Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a som na ceste na pump track, kde už je pár kolobežkárov. Dneska teda dosť fúka vietor, je okolo 20 až 23 stupňov a videl by som to dneska na takú chill sešku a možno gameu so Simonom, mojím kamošom, takže čau. Takže už som došiel na pump track a Ideš dneska točiť video? aha. Keď môžeme dať gameu na YouTube. Hej, môžeme. Hej, oni. Ahoj. Mogu s vami. Ako? Hej. Ale sa nechce ísť. Som skočil všetky. Ahoj. Ja nepočúvam. Že už sme na pump tracku, ako môžete vidieť. Je tu Maroušek. A začneš? Hej. Album. Tail whip. Nedáme. Ideme na minibásen a dáme si napríklad bar double. Easy. Kolni mi niečo. Tak, prvý výp z minibazena a tuto skoro anglický kles. SpongeBob. Yes! Bar twist. Do piči. Bar whip na jednotku. Ale nie, whip bar. Ty si dobrý skal. To čo to dá? Teraz natáč. Hello! I Saka. like black meat. Oh shit. Dáme si heel bar. Easy. Dáme si heel finger double. Butter. Bar whip. A z minibazénu whip unless. Shiton. Umbrella. To čo bolo? Deli, jupi, čakaj. Steven. Dobre. Ten years of... Okay. Das. I like Slampy. Slampy is so pretty. Dáme si chillové bríčko do dropu. Čím? Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Zadáme si rovno ono, jen tam na
tú dvojvlnku si zadáme kickless. Plním. A ja zadám brieflip hore na ten bang, jak je Simon. Flip a ešte si zadáme do toho oného, ja neviem čo to je, do toho kopca si zadáme hill rewind. OK. Polava. Zadáme si invert k Simonovi. Zadáme si cez ten cornerík. Dáme si buttercup. Heel kick whip. Tak zadám ti ankiky cez ten corner malý. Yes. Rezina. Ty kokso, to bola úlava. Zadáme si, že spinu bárom a triple heel out z minibazéna. Takže tu budem mať asi písmenko, ale však skúsim. Neviem, počítame to alebo? Čak poviem to ešte raz. Tak akože mohli vidieť, tak som to dal, ale strašne špinavo, takže to idem dať ešte raz. Dáme odtiaľto 2 rewindy. Okay. Jaký misklik. Tak zadáme odtiaľto, vyskúšam British degrab. Dobre. Počkaj, že splnil som a zadávam Simonovi, nikdy som ho to nevidel robiť, ale chcem ho to vidieť. Untwist. Untwistik, fuj. Ale však mohol by som to dať. No, dám to. To by som mohol. Nie! Yeah! Zadáme si front squat. Pizda! Mne to uletelo. No som to nedal, ale skúsim Simonovi zadať full whip whip. Rozmýšľam, že by som zadal whip finger. Zadávam summer flip cez corner. Piče. Toto nevypadá dobre pre mňa, lebo mám zasraný grip tape. Alebo vieš čo, 3-6 bria double heel flat. Ok. A double heel?
Takže môj druhý pokus. Esko. Tá sa to. Hej, zjebal sa. Dámy a páni, máme tu zjebanca. Si v pohode? To ťa vyzulo? Zadávam summer flip z tejto klopenky. Dáme si vybranky z klopenky, tail whip drop do bazéna a Bravey Berry. Tak. Ja si berem rídu. Berem si na toto rídu. Mám ešte vlástrik. To už je tretí pokus. Haló! Hanči! Haló, poď sem, Simon! Gratulujeme víťazovi tejto gamey. Sice jazdí o rok a pol viac jak ja, a to je jedno. Nebudem sa vyhovárať. Vie o tom, že nemám rád Bravey. Využil toho a vyhráva speciálnu cenu v tvare jednej koncovky. Uj, aký si šťastný. A to není všetko. Vyhrávaš ešte jednu žuvačku. Počkaj, za chvíľku ešte jazdím. Tak si ju ulož. A vyhrávaš tú najhlavnejšiu cenu tejto gamey, moju listenku Nového Mesta do Trnavy. Jesko, tak čau. Tu je Simonov účet na Instagrame, takže mu tam dajte follow. A tu je môj účet, bol by som rád, ak by ste mi tiež dali follow. Tuto som to zabudol povedať, ale so Simonom ideme ešte pár chill trikov do serky. Ja sa volám Simon a dneska budem robiť trnavský pamprek. Ja som Svampy a dneska sa idem zasa pojebať. Aj môj, do toho, neboj sa ty ničoho. Vidíš, dal to. A teraz tento. Dal to. Bum! Svampy, do toho, neboj sa ty ničoho. Grámový kokot! Bum!